Takže čaute, toto je moje nové video. A toto je tuto Color Shuffle a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tak dobrý server. No áno, toto je celá hra o tom, že musíme ísť na tú danú farbu. Napríklad teraz na červenú. Ježiš. Joj. No, tak to dobre. Oho, a ja som presne išla na to najmenšie, super. No nevadí. Na takúto, peleš, dobre. A to je celé o tom, že aby sme boli v rámci toho času. Teraz je už 3. level. No, rýchlo, super. Sme na 4. leveli a to je super, podľa mňa to je trochu nudná hra, ale prejde to, lebo je to za tých pár sekúnd, to sa dá hrať. To je dobré, ja som jediný. Joj. Už ja to preskúšam tam. Ne. Taká zelená, to je fuj. Dobre, a asi toto je celý zásah tej hry, lebo toto je celá tá zásada. Potom od tohto sú ešte aj ťažšie levely, napríklad také, že iba taký jeden blok je tam. A to je ťažké. A keď s týmto skončím, tak pôjdem na ešte jeden a keď sa vám to páči, tak dajte like a keď nie, tak napíšte do komentu, že prečo nie a možno, že to môžem urobiť najlepšie. Toto bolo jedno jediné modré. Fakt do prčic. Kde to je? Ne. Takže sa stretíme v ďalšej aréne. Čaute. Takže čaute, tuto Rudo a zasa sme v novej aréne a tuto sú už s nami niektorí. Napríklad je tu Čabika, je tu Sonex a Midoki, vaďky čo dá? A Midoki. A táto aréna je ľahšia, lebo je tam viacej blokov, takže dúfam, no ešte sa zmestíme tam. A to je náš dobre urobené, lebo to je super proste. No dobre. Idem. Hneď ako hovno. Super, sme tu s Onyxom a dúfam, že vyhrám. Lebo ak nevyhrám, tak to bude zlé. Veľmi, veľmi zlé. Dobre. Modrá. Super. Onyx. Miloky boky. Škoda, že si nemôžem dohnúť. To by bola aká sranda. Už by som do teba udrela, spadla si ty si. To by bola sranda. To prčiť, to fakt. To skoro som spadol. Ja som to vedel. Ináč aj tam je tabula, že akej farby bude. Vidíte, hneď sa bude premieňať. Ukážem vám, vidíte? Premieňa sa. Teraz napríklad máme zase žltú. Dobre. A už je to round 7. Super, takže teraz je oveľa menší čas. A myslím, že po round 10... Do prčic! Kde? Nie, to je to. Chlapci, tam to bolo. Ne. Tak myslím, že dáme si ešte jeden. Tak budem vás vítať v ďalšom. Ďakujem. Takže čaute, toto je zase a toto je iná aréna. Zasa. To prčíc, kde to je? Ja to nie, tam to bolo, tam je. Tam je peleš. Super. Vidíte, pohybuje sa podlaha. Tam. Toto je oveľa ťažšia aréna, lebo je noc. A myslím, že sa zmestíme do tých 5 minútach, takže... Myslím, že také to je. Nie je to také. Dúfam, že to je také... Nie, prečo to nebolo také? Takže ďakujem za pozornosť. Čaute.